Ale čo máš na nohách? Moc. Počkaj. No ja ťa vidím dobre, ale sedím iba na nohy. No veď počkaj. Poď sem ty debil, veď musieť na tie nohy, kurva. A prečo máš topánky na nohách? Dávaj, poď. Však musím dofačiť, ty kokot, nie? Čakaj. Ježiš. Môžeš mi nechať. Svieť na tie nohy, lebo ja som vedel, že ty nebudeš na piču svietiť. Daj to preč, nech to svieti dobre. No veď, To je na piču, musím len naspäť. Daj mi to. chápeš, že keď to je takto, tak si to rozšíri svetlo. No veď hej, však potrebuješ mať rozšírené svetlo, nie iba na jednom mieste. Počkaj. Na nohy, hej, tak to bude lepšie, lebo vidím lepšie nohy. Nechaj to tak, Ešte poďčaj mi fatíš? to. Pusti. Poďčaj mi to. No, poď tak. Lenže ja už ideš? stačí iba vidieť iba nohy. Nevadí. No, ideš? Točíte to? No. No ja to točím. Máš? Tak ešte na ňa blikni, nie? Mám. Jurken. Idem prejsť po žeravých uhlíkoch, kámo, ale bude to riadne brutálne, takže to točte, hej? Máš? No. Mám. To je drvo. Ktoré ja sa ho bojím. Ja sa ho bojím. Ja sa... Sa mi prilepila topak. Ja sa ho bojím. Sa mňa bojíš? Hej. Ja bojím od teba, ty kokot. Ty kokot. Dávaj, idem, hej? No, dávaj. To je debil, on bol dobre, že? Ešte naspäť, idem naspäť. To je aký kokos? To je drvo. To je drvo. To je drvo. Ani nič sa nepálí? Vôbec. Prejdi potom, ti hovorím. Jurken to zvládol na jednotku. A skús na to len stať. Nemôžeš na to, musíš Prečo? potom prejsť. Hej, a keď pedá to po rukách normálne takto. Proste musíš potom prejsť. Nemôžeš potom spanikáriť, nemôžeš na to skočiť proste, musíš potom kľudne prejsť. Ahoj. Kámo, po 400 stupňové zajtok. Ozzy, kto pozerá na Discovery tú kokotinu? Bol to proste asi meter široký panel a asi